Ahojky, ja som Pingvin. Vítam vás u ďalšieho videa mojej hry, ktorú teraz posledný čas natáčam. Je to Eurotrack. No a od posledného dielu som vlastne nespravil zasa nič. Už vôbec nič. Teraz už vidíte vlastne farbu môjho traku. Je to takáto modrá. Tak ja si myslím, že sa môžeme pustiť do nejakej prástičky. Som vo Varšave. Najlepšie peniaze je toto. V podstate to sa mi aj oplatí viac, lebo je to iba 4 minúty. Dobre, tak poďme na tohle sto. Jaho. Ideme hľať. Ešte vlastne teraz spím. Zase môj kamión je ešte dosť poškodený na tých 20%. Mám iba strašne málo peňazí, lebo som ho úplne zničil. Je úplne tak, že tak mi robí opa. Musím dať prednosť. Počím. Mám iba 103 eur. Keby to bolo 3000, je to štipku lepšie. Miau. To je jak bevieren. Vegu. A vlastne toto moje videjko bolo to test videjko. Dal som to tam preto, aby ste vlastne vedeli, o čo ide. No teda, aby ste takto, lebo chcem zistiť, či sa vám to video páčilo. Ako páčilo v tom, že či tam budete dávať lajky. Čím viac to uvidíme. Ak bude vlastne veľa lajkov na tom videjku, tak viem, že možno určite budete dávať podľa toho, že aká je kvalita a tak, ale skúste teraz dávať lajky, že sa vykašlite na celú kvalitu a tak. Ale dávajte lajky preto, aby som vedel, že či sa vám páči, keď to je takto sfarbené. Viem, že je to zle vidno, takže asi moc nie. Však ľudia dávajte dislajky, kvôli tomu som tam to video dal. Ups. Aby som vlastne zistil. Pocíme. Podľa mňa toto nevybočíme. Daj mi prednosť, bratu. What? Čo to je s tým? Ďakujem, dobre. Takže už vychádzam z mesta Varšava. Ozvem sa 15. Aj 1% nevadí. Ozvem sa 15 km pred cieľom. Že som 15 km od cieľa. Už len 13. Ono to strašne rýchlo ide, takže. Ďalšie video asi bude video na mojom druhom, na podstate druhej ako keby hracej konzole Xbox, na Xboxe 360 a rozmýšľam, čo to môže byť. No poď. No nám požijem, že ak som poškodený. Kabina 20, zadok 1%. Zase v tomto meste som. Tak ale potrebujem čo najväčšie peniaze, lebo som v mínuse, lebo mi dalo, že prekračenie rýchlosti. Vôbec neviem, že som ho prekročil. Však myslel, že
dobre, o 10 kilometrov a si viete predstaviť, keby vám dali, že idete o 10 kilometrov viac a 550 eur. Takže aj v týchto cenách je to buď niekedy výhodné, ale zase aj doskrát nevýhodné. Lebo čo je to 10 km, nie je veľa. Ako viem, že je to dosť ako na prekročenie, ale aj tak. Však 20 vidím na bicykli, takže aspoň ja, keď som rozbehnutý. Zase cyklisti, tí keď idú 60, to keby som bol cyklista a išli by sme niekde, neviem, že mali by sme nejakú veľkú skupinu z 30 a mali by sme také, bol by som napríklad Sagan a nebolo by Tour de France a mal by som nejakú 30 členov skupinu, nie? Motor mi lial. A boli by sme si len tak zajazdiť a ešte by tam boli zase nejakí cyklisti, tak by si museli dávať pozor cez mesto, keď oni idú 60. A to bez randy, a to keď športujú, tak idú minimálne nejaký 40-30. Než by som Peťovi chcel robiť reklamu, len hovorím, dám to ticho, lebo to tu zjapem. Ako? Email. Nestabilné konto, čo? Počkajte, ja to... Neviem, možno sa dám ešte opraviť. Idem ešte dať obšaviť. Najprv musím nájsť, kde... Počkaj, toto je pospäť. Takže viem, jak treba. Teraz tu... Kde je najbližšie opravovňa? To je kúsoček, dobre. Neviem, koľko mám, 7000. V tomto zase sú tie peniaze výhodné, že za jednu jazdu si zarobiť 7000. Takže táto hra v peniazoch je dosť nerealistická. Neviem. Že neviem, čo ešte natočím na ten Xbox. Zajtra teda by mal byť. Buď zajtra natočím vlog, alebo na ten Xbox, lebo chcem ako každý deň natáčať. To má tú pravidelnosť. Viem, že keď bude už po prázdninách, tak to bude možno každý druhý deň. Ale čo už? Poďme tu mak. Spôsobne nemusíme stať na červenej. Pekné traky, ja mám krajší. Enter, dáme servis a koľko? 4000 a mal by som všetko pravené, super. Joho, mám 2000. Dobre, takže ja si myslím, že by sme toto videjko mohli relatívne ukončiť, tak ak sa vám páčilo, dajte like.